spoločnosť Auto Ideal SRO vznikla v roku 2002 s hlavným zameraním na autorizovaný predaj a servis vozidiel, ktorý doteraz vykonáva. V roku 2013 naša spoločnosť rozšírila svoju ponuku o autorizovaný servis vozidiel značky Renault a Dacia s pobočkami v Bratislave a v roku 2014 aj v Dunajskej Strede. Naším cieľom je ponúkať kvalitný tovar a služby, ktoré dlhodobo zaistia spokojnosť našich zákazníkov. V našom showroome nájdete vozidlá skladových zásob, prípadne si môžete nakonfigurovať svoje auto podľa požiadaviek. Môžete sa objednať na skúšobnú jazdu a vyskúšať pokrok automobilov Renault a Dacia. Prinášame vám rýchlu a jednoduchú možnosť, ako financovať kúpu vami vybratého vozidla za výnimočných podmienok. Poskytujeme štandardnú trojročnú záruku s možnosťou predĺženia až na 5 rokov. Samozrejmosťou je záručný a pozáručný servis, prípadne asistenčné služby.